Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou zverejnil nové dáta ohľadom financovania nemocníc. V nich hovorí, že štátne nemocnice dostávajú vyššie platby ako tie súkromné v zdravotníctve, ale každý interpretuje dáta po svojom a ako sa mu hodí a občan má z toho akurát tak chaos. Viac už s predsedom Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Michalom Palkovičom. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Tak dobre som to zhrnula, každý má svoje dáta, ako keby nie v tomto systéme. Nie, dáta sú stále tie isté, ale interpretácia tých dát má rôzny uhol pohľadu, často krivený tým, čo autor, ktorý to publikuje, chce preukázať. No, lebo teda, keď sem príde pán Vysolajský, odborár povie, že financujeme viac súkromné nemocnice než štátne, potom príde ktokoľvek z Penty, hovorí opak, potom príde pán Andraší z NKU, ten hovorí, že pravdu má pán Vysolajský, Úrad pre hodnotu za peniaze hovorí, že súkromné nemocnice nie sú efektívnejšie, len lepšie platené a potom prídete vy, ukážete dáta a skonštatujete v tých tabulkách tiež, že teda štátne nemocnice sú lepšie financované ako tie súkromné. A ja už to tu hovorím v tom štúdiu niekoľkýkrát, že vlastne keď to pozerá niekto aj pravidelne túto reláciu, tak vlastne si vyberá len, že k tomu je sympatickejší. OK, rozumiem. Tu by bolo veľmi dôležité, aby ten, kto má validované, ktorý má inštitúcia, ktorá má relevantné údaje a my ich čerpáme zo zdravotných poisťovní a následne zverejňujeme v otvorených datasetoch, to by mal byť zdroj informácií pre všetkých. Tým pádom eliminujete to, že každý si vypýta nejaký set dát, interpretuje si ako potrebuje. Ak je jeden zdroj dát, tak potom musí existovať aj jedna interpretácia. Všetko, čo ste ale povedali, v svojej podstate je pravda. Čo chcem povedať? Jedna vec je, že mnohí odborníci sa pozerajú na problematiku cez optiku len verejného zdravotného poistenia. To znamená, to, čo odíde z poisťovní, berú ako zdroj financovania pre poskytovateľov, najmä sa teraz bavíme o ústavnej zdravotnej starostlivosti. A už sa nepozerajú na to, že existuje niečo, čo voláme nemocničný transfer, príspevok na oddlžovanie, a to je tých 191 miliónov, bezmála 200 miliónov. Ktorý ide do štátnych nemocníc. Len do štátnych nemocníc. A je nesprávne pozerať sa len optikou VZP, a nepozerať sa na disponibilné zdroje. My sa pozeráme na disponibilné zdroje, z čoho vyplýva, že skutočne v tom takzvanej v tej základnej sadzbe alebo v tom case mixe, akokoľvek sa na to pozriete, tak máme 3 skupiny poskytovateľov, ktorí sú nad rámec toho, čo bolo v základnej sadzbe stanovené ministerstvom zdravotníctva. A to sú univerzitné nemocnice, to sú detské nemocnice a potom skupina AGEL. No, dobre. A skúsim vás prerušiť a robiť diablovho advokáta, hej? Lebo to odloženie nemocníc, to niekedy môže ísť naozaj na dlhy, ktoré tá nemocnica nabaluje roky a roky a tým pádom ten argument, že za výkon dostávajú verejné nemocnice viac, asi neplatí, lebo za ten výkon nedostanú viac, oni dostanú peniaze na odloženie starých faktúr. No, to je zase, ako sa na to pozeráte, lebo účel tých 191 miliónov nie je na splatenie nejakých faktúr, ale nevytváranie ďalšieho prospektívneho dlhu. Čiže tento argument neobstojí. A neobstojí aj preto, lebo v roku 2026 práve tieto peniaze, aby boli lepšie sledovateľné, sú už zahrnuté v základnej sadzbe. Takže ten argument za mňa, ak je použitý, tak možno, že bol v roku 22-23, určite neplatí v roku 24-25 a v 26. sa úplne ako keby eliminoval. Áno, vznikne ďalší problém a to bude, že v 27. roku potom, čo zverejníme dáta za rok 26, interpretácia tých dát bude musieť byť veľmi zase precízna, to my robíme, aby sme vedeli porovnávať roky, pretože zase, keď niekto si bude chcieť pozrieť len VZP, tak už to nenájde, lebo to už budú disponibilné zdroje. A my od začiatku hodnotíme disponibilné zdroje. No, skúste mi teda vysvetliť, že prečo podľa vás neplatí ten argument, že vyššie financovanie štátnych nemocníc je odrazom toho, že majú jednoducho náročnejšie prípady ako tie súkromné nemocnice. Súkromné nemocnice nerobia, ja neviem, operácie mozgov, transplantácie, náročné zákroky, niekedy nemusia mať ani tú pohotovostnú službu, ktorú tam majú pre vážne prípady univerzitné nemocnice. Prečo tento argument podľa vás neplatí? Nie, to som nepovedal, že neplatí. Určite aj súkromné siete nemocníc potrebujú na to, aby mali silné koncové štátne nemocnice, ktoré majú tímy pripravené na veľmi zložité, komplikované operácie. Hoci keď sa pozriete na niečo, parametr, ktorý my voláme, že Case Mix Index, ktorý hovorí o náročnosti pacienta. Keď si pozriete v našich reportoch, ako sa mení medziročne, tak zistíte, že v univerzitných nemocniciach stále sa hýbe okolo 1,1, 1,2, 1,0 je akože priemerný pacient. A to znamená, že niekde medzi 3 až 10% skutočne tie koncové štvorkové nemocnice, päťkové nemocnice po prípade, robia ťažkých
veľmi drahých pacientov. A preto je zase treba pozerať sa na to, že ako sú financované. A tu je ten priestor, ktorý stále teda aj pomenúva Úrad pre dohľad dlhodobo, viaczdrojové financovanie. Nemôžeme sa my len pozerať, že ten drahý tím, ktorý je v tých koncových nemocniciach a ktorý súčasne učí, robí vedu a teda operuje na európskej alebo svetovej úrovni, tak ten má mať len ten zdroj z VZP. Už je tu potreba zamysleť sa, ako práve tie 3 kategórie nemocníc, detské, lebo detských pacientov bude stále menej, budú stále drahší, ale musíte mať ten tým pripravený, lebo mám len 3 detské nemocnice. Čo sú tie možnosti, ktoré by mohli tie týmy robiť, keď musia byť v pohotovosti na to, keď sa stane nejaký takýto prípad? To znamená, všade na svete na toto našli recept jedine v tom, že musí existovať, lebo sa pozriete na ten typ výkonov, tak tie 3-kové, 4-kové, po prípade 5-kové nemocnice robia gro výkonov, presne také isté ako tie 2-kové a 1-kové nemocnice. Ale tu je to, čo treba nájsť ako keby vyvážený systém. Produkcia, to je práve tie bežné rutinné výkony a koľko má byť paušál. A ten paušál má byť tak nastavený, napríklad aj v Českej republike, nastavený približne na 40%, ktorý odzrkadluje náročnosť udržania takéhoto tímu. My ale dnes sme na 15% v 5 kategóriách DRG, čiže DRG nám výrazne zaostáva za tým, čo by sme potrebovali na to, aby sme vedeli povedať a odpovedať na otázku, ako je spravodlivý ten systém. Asymetria, všetci súhlasíme, že tu existuje, medzi rôznymi teda 2 súkromnými skupinami a štátom. Tá asymetria tu je. Jeden bez druhého nemôže existovať. A teda je treba veľmi rozumne, odborne, ale na základe dát rozhodnúť, aký má byť ten balans. No a nemocnice by vám na to povedali, že oni by operovali kľudne aj viac. Teraz bola tá analýza ministerstva zdravotníctva, z ktorej vyšlo, že majú veľmi nízku obložnosť, že sa málo využívajú operačné sály, myslím, že na 30%, čo je naozaj málo. Že oni by operovali aj od nevidím do nevidím, ale nezaplatia im to poisťovne. To znamená, my tu potom sa zase ako keby vnášame ďalšiu tému a to je extrémna vyťaženosť ústavnej zdravotnej starostlivosti na úkor toho, čo by bežne zvládla jednodňová zdravotná starostlivosť a ambulantný sektor. A to je zase ďalší ako keby asymetrický parameter, ktorý nám výrazne preťažuje ústavku a robí ju drahou, lebo my máme veľmi veľa hospitalizácií a teraz áno, tá pripravenosť toho štátu musí byť a za tú pripravenosť by mal dostať nejaký zdroj, ale my ho dneska ani nevieme definovať, pretože DRG sa zavádza veľmi, veľmi pomaly. Meškáme oproti Holandsku 40 rokov, oproti Českej republike 10 rokov, čiže potrebujeme my urýchlene nájsť nielen výkaznícky systém, ale aj úhradový systém, aby sme vedeli povedať, že tie 4 až 10%, čo robí štát tých drahých pacientov, stojí toľkoto peňazí a urobili práve tento hybridný systém spravodlivejšieho odmeňovania a odstránili asymetriu, ktorú som pomenoval na začiatku v tých 3 kategóriách nemocníc, aby skutočne, keď sa na to pozrie UHP, pozrie sa na to NKU, alebo sa na to pozrie ministerstvo, odborári, tak z dát úradu, pretože my sme ten najdôveryhodnejší zdroj revidovaných dát, keďže zverejňujeme aj datasety, tak vie urobiť aj tie správne závery, to sú tie, nazvime to, dohľadajúce orgány, ale aj potom správne regulačné rozhodnutia, lebo ministerstvo by sa malo opierať o naše dáta. Veľmi kritický k systému je teraz ponovom predseda NKU Ľubomír Andraši, ktorý v podstate hovorí, že zdravotníctvo je úplná čierna diera, že je tam chaos, že to vlastne nahráva finančným skupinám, že tam utíkajú peniaze. Tak ak som to pochopila správne medzi riadkami, vy s týmito jeho závermi nesúhlasíte? Takto. Asymetriu sme pomenovali, vidíme ju, je ju treba odstraňovať. Z dát, ktoré sme zverejnili, aj vyplýva, že a teraz my sa už pozeráme nie na roky 22-23, ako sa pozerajú často niektoré iné inštitúcie, ale pozeráme sa na rok 25 a porovnáme ho s 24. rokom, tak my vidíme, že je tam posun ku spravodlivejšiemu financovaniu. Predseda Andraši je ešte v 2023? Vychádza z dát, ktoré sa pozerajú na verejné zdravotné poistenie, to je jedna vec. Ja netuším, ako on interpretuje dáta, pretože ja neviem, aký dataset použil. Uvedený zdroj je, ale my keď raz povieme, že je posun alebo rozdiel efektívnej základnej sadzby medziročný o 17, 11 a podobne percent, my k tomu zverejníme excelovskú tabuľku. Čiže ja neúplne presne viem vyargumentovať, či správnu metodiku zvolil, ale to, čo pomenúva, je pravda, veď toto
nie je niečo, čo tu historicky nikdy nikto nepovedal. Úrad to pomenúva rokúce, že asymetria tu existuje, že spravodlivosť financovania mala byť. Veď predsa aj minister zdravotníctva minulý rok v lete podpísal memorandum o spravodlivejšom a transparentnejšom financovaní zdravotníctva. Čiže všetci vidíme, že tú potrebu napraviť nedostatky za 20 rokov skriveného systému je potrebné. Tie nástroje ale potrebujete čas a na to zase potrebujete data. My sme zdroj kredibilných dát a teraz čakáme, či tie rozhodnutia na báze aj nami zverejnených dát sa prejavia do regulačných opatrení, ktoré robí ministerstvo. Ktoré nakoniec musí urobiť vždy ministerstvo. No, dobre. Ja som hovorila, že tí hráči majú všetci nejakú svoju optiku, o ktorých som hovorila, ale tak zoberiem teda útvar hodnoty za peniaze. Hej, lebo ten je najneutrálnejší z týchto všetkých, ktorých som menovala. Lekári majú. Teraz mimo vás myslím, hej? Okay, lebo lekári majú nejakú agendu, Penta má nejakú agendu, tak zoberme teda UHP. V roku 2025 oni v analýze povedali, že môžeme porovnávať nemocnice rovnakého typu, podobne ako odporúčate aj vy vo svojej analýze, že teda najlepšie sa porovnáva kategória okresných nemocníc, lebo tam je veľké zastúpenie rôznych majiteľov a z tých desiatky krajských nemocníc sú len 2 súkromné, čiže tam je to trošku disproporčné. Tak si zoberme teda tie okresné, hej. A že zo 4 národných nemocníc nie je súkromná ani jedna, čiže tam sa to vlastne nedá porovnať vôbec. A tým sa teda dostanem k tým okresným nemocniciam. Podľa dostupných dát, teraz citujem UHP, sú nemocnice patriace pod VUC najefektívnejšia skupina okresných nemocníc. Náklady sietí súkromných nemocníc na štandardizovanú hospitalizáciu sú o 7% až 14% vyššie ako v nemocniciach Trenčianskeho a Žilinského kraja. Porovnanie vychádza v prospech nemocníc vo verejnom vlastníctve. A teraz tá pointa, nemocnice VUC dostávajú od zdravotných poisťovní nižšie jednotkové úhrady ako súkromné nemocnice, ich relatívne vyššia efektívnosť im neprináša lepšie hospodárske výsledky. S týmto súhlasíte? Áno, toto je presne to, čo sme pomenovali my roky. A že my to nazývame, že fakultné nemocnice alebo VUC nemocnice, najmä napríklad Žilinský kraj, a skutočne dostávali neadekvátne platby, boli menej ako základná sadzba. To sa ale zmenilo v 25. roku, najmä v decembri, kedy sa rozpustila tých 191 miliónov a bol tam posun práve týchto VUC nemocníc alebo VUC zdravotných zariadení asi o 5 až 7%, čiže nakoniec boli niečo vyššie ako základná sadzba, ale je pravda, že keď si potom porovnáte niektoré súkromné nemocničné zariadenia rovnaké kategórie, tak tá základná sadzba je výrazne vyššia. Bavíme sa, že je vyššia o 10% oproti tomu, čo by mala byť základná sadzba. Čiže tá asymetria tam je, ale zase, a budem to opakovať, vidíme aj posun k lepšiemu. Čiže jedna vec je kritizovať, že áno, historicky tu máme nejakú asymetriu, súhlasíme s tým, všetky nedostatky, myslím si, že či už toho auditu pre nás nič nové neobjavil, spomenúva presne tie veci, ktoré historicky vieme, že sú. A teraz ide o to, že postaviť sa k tomu, nazvem to, že čelom a povedať, že dobre, tento argument ideme ako opraviť, tento ako opraviť. A my v posune v VUC vidíme, že je. Plus, veľmi dôležitá vec, ktorú potrebujem aj ja zozdieľať, je práve implementácia toho DRG. Bol záväzok poisťovní implementovať 15% na 5 kategórií úhrad za produkciu. Teda štandardizované platby za konkrétnu diagnózu. Napríklad operácia slepého čreva, výmena bedrového klubu, alebo čo? Totálne endoprotézy, ablačné techniky v kardiológii, onkologický pacient, starostlivosť o novorodenca. Čiže ako keby taká kompetitívnosť, že potiahnite si tých pacientov, za to dostanete extra peniaze. Tak my sme tých 15% vyhodnotili za rok 25 a priemerne, keď zoberiem všetky 3 poisťovne, tak to splnili na približne 18%. To je veľmi dobrá správa, že tá implementácia tohto mechanizmu, odmena za produkciu alebo odmena za počtu odliečených pacientov funguje. A dnes už ideme na 30% a my máme vzhľadom na to, že to je 18% za 25. rok, vysokú pravdepodobnosť, že tých 30% a teraz už tých kategórií nebude 5. A pokiaľ si dobre pamätám, a nechcem mówiť, ale bude ich vyše 100, možno až 200, myslím, že tých kategórie, ktoré budú tento rok implementované, nám dáva zase ako keby nádej, že za rok 26 to bude opäť spravodlivejšie a tá asymetria bude zase menšia. No, jeden z tých veľkých problémov, aj prečo sa vlastne rozprávame o tom, že tu rôzne interpretujú rôzni ľudia, že kto je ako platený, či štátna nemocnica alebo súkromné je, že je v tom jednoducho chaos kvôli nízkej transparentnosti. A poviem prečo. Zmluvy medzi nemocnicami
aj všetkými ostatnými poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti sú síce povinne zverejňované, ale aj pre odbornú verejnosť sú proste úplne nečitateľné. Napríklad aktuálne platná zmluva medzi nemocnicou v Považskej Bystrici a Všeobecnou zdravotnou poisťovňou, hovorí UHP, je síce platná len od proste nejakého roku, ale že už v polovici roka je tam 22 dodatkov, napríklad. Hej? A teraz, že nikde nemáte ani celú tú konsolidovanú zmluvu, musíte si dohľadávať tie dodatky a teda takto to má skoro každá nemocnica s každou poisťovňou, aj štátnou, aj súkromnou dôverou, aj ďalšími. Hej? Ako donútiť napríklad poisťovne, aby nerobili takýto chaos v tých zmluvách a zároveň, aby sme vedeli porovnať, že ktorá nemocnica má aké zmluvné podmienky s ktorou poisťovňou a aby sme teda vedeli rozpustiť napríklad aj problém krížového vlastníctva Penty, že má aj poisťovňu, aj nemocnice a nedá sa vlastne v tých dodatkoch dohľadať, že či sa to vôbec dá porovnať, ako ich financujú, aké zmluvy s nimi podpisujú, kto si vyjedná lepšie zmluvy, ako vyriešiť vlastne tieto dodatky. No, toto nie je úplne otázka na mňa v tomto momente. Ja už nezastupujem ministerstvo zdravotníctva. Ale máte nejaký názor, predpokladám, hej? Ako sa v tom dá urobiť poriadok? Určite takto. Nemyslím si, že je to ľahostajné aj ministerstvo alebo hociakému regulátorovi, že nemáme konsolidované znenie zmluv. Je to dlhodobá téma, to nie je, že jeden rok a pokiaľ máme informáciu, tak tento mesiac by malo padnúť nejaké definitívne rozhodnutie na strane regulátora, aby to konsolidované znenie bolo naozaj realizované, čiže štandardizovaná nejaká zmluva. Viem, že s Lekárskym odborovým združením sa na túto tému intenzívne komunikuje, ale my nie sme v tej téme zavzatí, lebo to nie je naša kompetencia. A teraz poviem, že prečo ani nepotrebujeme sa k tomu vyjadrovať, lebo my sa pozeráme na financovanie za rok, vždycky samozrejme po uplynutí toho roka, čiže väčšinou je to marec, kedy už síce ešte nie sú auditované väčšinou závierky, ale už sú tie čísla definitívne. Málinko sa niekedy popravujú. Čo chcem povedať, že my sa to potom pozrieme na ten subjekt, koľko reálne dostal zaplatené. Čiže nie, že len základná sadzba, ale efektívna základná sadzba. A to je to, čo my potom vieme porovnať. Inak, čo chcem povedať, že téma porovnávania zmluvných vzťahov je niečo iné, ako financovanie toho daného subjektu a my sa pozeráme na financovanie toho daného subjektu, lebo to je to, čo vieme my medziročne porovnávať a to je aj to, čo my by sme veľmi radi ešte videli do väčšieho detailu. My by sme veľmi, a sme ochotní a máme tým vynikajúcich analytikov, že by sme sa pozreli nie na nemocnicu, ale na jednotlivé oddelenia tej nemocnice, ako efektívne pracujú a porovnali si možno, že medzi nemocnične jednu neurológie, ortopédia a podobne, ako sa vyvíja napríklad ortopédia Nové Zámky, ktorá bola veľmi úspešná v rámci práve toho nadlimitu DRG, ktoré bolo platené extra. Čo robí inak vlastne? A vie si aj tá nemocnica pozrieť, že aha, ok, ja to mám takto efektívne jednotlivé oddelenia, vždy budú niektoré možno, že horšie na tom, ja neviem, onkológie, hematológie, vždy budú ťahať za kačí koniec ako bežná brušná chirurgia alebo niečo podobné. Čím chcem povedať, že vieme ísť ešte do väčšieho detailu transparentnosti. No a toto by si asi mohli robiť samé nemocnice, nemusí to robiť úrad pre dohľad, nie, veď to je záujme ich, ale rozumiem, čo hovoríte. No, tie vaše kvartálne tabulky, ktoré vydávate, toho financovania, zdá sa mi, hoci chápem, že vy za to nemôžete, za tú interpretáciu, že trošku odputávajú od podstaty, napríklad toho, že ako fungujú zdravotné poisťovne, že sa to vlastne stále zúži len na to, že súkromníci v zdravotnice povedia, no vidíte, my dostávame nižšie platby, štáty povedia, to je zlá interpretácia, vlastne sa to celé zastavilo na tejto zjednodušenej téme, že kto dostáva viac. Pričom teda tá podstata, opravte ma, je to vyjednávanie zmluv s nemocnicami. Ako štát vlastne, prečo nemá holding, ktorý vyjedná lepšie podmienky pre svojich viac nemocníc, ktoré má. A že je to menšia debata o tom, že súkromné, verejné, kto dostáva koľko a väčšia o poisťovniach a vzťahoch s nemocnicami. No, ja by som tu upozornil na jednu vec a to je kartelové dohody. Veľmi opatrne s tým, že čo kto kde vyjednáva. Ten subjekt má svoju právnu subjektivitu, alebo teda môže jednať sám za seba a on má vyboxovať pre seba čo najlepšie podmienky. No, ale keď máte vyššie objemy viacerých nemocníc, tak máte lepšie postavenie pri vyjednávaní, hej, s poisťovňou? Takto, ja by som to videl trošku inak, že doteraz neexistovali dáta, na podklade ktorých by argumentovali aj poskytovatelia, prečo potrebujú také a také zdroje. My budeme publikovať teraz veľmi extenzívnu správu o výkone verejného zdravotného poistenia. Množstvo subjektov sme tam zahrnuli, aby si práve vedeli pozrieť, ako sa v tom 25. roku vyvíjali. A to je anabáza vyjednávania potom samozrejme aj s poisťovňami. A teraz, aby som odpovedal na vašu otázku, že teda
akými nástrojmi môžu si oni vyboxovať lepšie podmienky. Ja si myslím, že tu nejde o to, akými nástrojmi si majú vyboxovať lepšie podmienky, ale aké mechanizmy vedia zapojiť, aby zdroje, z ktorých dneska vytvárajú stratu, dlh, eliminovali. Otázka teda má byť trošku možno, že iná, lebo základnú sadzbu máme stanovenú, zdroje si vedia nejakým spôsobom definovať a teraz je tá otázka, že kde sa potom vytvorí, na čom zarábať a kde minimalizovať tú stratu, ktorá dneska je okolo 250 miliónov ročne, len v štátnych nemocniciach a teda akým spôsobom vzniká a eliminovať, lebo potom sa nebudeme baviť o tom, že musia tam byť ešte nejaké navyše zdroje len pre štátne nemocnice, aby nevytvárali perspektívny dlh, ale bavíme sa o tom, že si vedia nastaviť v tej zodpovednosti toho štatútára tej nemocnice to financovanie tak, aby boli vyrovnané to financovanie. A teraz, keď sa ma pýtate, ako na to, tak by sme potrebovali dve takéto diskusie a iných odborníkov. No, ako veľmi komplikuje práve tieto dlhy nemocnic to, že je teraz platový automat, ktorý si vyjednali lekársky odborári? No, a tu vidíte veľmi pekne na tejto téme, každý si tú optiku upraví, ako potrebuje. Buďme teda v reálnom svete. Platový automat vytvára demotivačné prostredie. Prečo? Lebo keď ja viem, že každý rok dostanem o 10% viacej, alebo 9,6% viacej, bez ohľadu na výkon? Bez ohľadu na to, čo robím, no tak proste sa dostanem do takej komfortnej zóny, že mi je to viac menej jedno. Pán Misolajský by vám viete, čo na to povedal, že si robili prieskum a že to je takto vo všetkých západných krajinách. Ale to nie je pre mňa argument, pretože opäť sa vytvára problém v ambulantnej sfére. A prenáša sa to na organizácie, ktoré potrebujú tiež lekárov, ale sú napríklad zo štátneho rozpočtu, aj my, Úrad pre dohľad, financovaný. Prečo to spomínam, je, že my nevieme zohnať lekára. Pretože on ide radšej do nemocnice pracovať, kde má pracovnú dobu, kde má nejaký benefit, kde má proste komfort tej práce a nemusí byť v ambulante a nemusí byť ani teda v úrade, nemusí byť v záchrankách, vo vrtule a tak ďalej, v množstve úrade verejného zdravotníctva, NCZI, všade, kde potrebujete lekára. A keďže túto asymetriu vidíme, logicky sa prenáša aj k poskytovateľom zdravotnej starostlivosti a teda čom chcem povedať, že určite zdroje na výplaty tvoria dnes najväčšiu časť výdavkov z verejného zdravotného poistenia. To je neodškriepiteľný fakt. Či sa bavíme o percente 35 alebo 65, 90, alebo rôzne interpretácie sú, vám neviem povedať, lebo my sa nepozeráme na túto zložku, ale to, že je tu demotivačné prostredie, myslím si, že všetci akceptujeme a že je na čase pozrieť sa na tento mechanizmus a ja si myslím, že odborári musia byť takisto za to, aby sa nastavili mechanizmy, ktorými nie všetci lekári dostanú všetko, ale tí lekári, ktorí naozaj sú prospešní, ktorí pre tú nemocnicu vytvárajú nejakú hodnotu, tak boli samozrejme odmenení viacej a vedeli, prečo sú dlhšie v práci, robia ťažšie výkony, a prečo obetujú čas pre rodinu alebo pre nejaké koníčky. A toto je podľa mňa vec, ktorú by bolo treba odstrániť čo najskôr. Mám takú zjednodušenú otázku. Z vašej pozície, ako vnímate dve veľké finančné skupiny zdravotníctva Pentu a Agel? Pozitívne, negatívne, neutrálne? V časopriestore sa to výrazne vyvíja. A to znamená, že za 20 rokov, alebo skoro 5 rokov sme sa dostali do situácie, že my tu máme hybridné zdravotníctvo. Hybridné v zmysle, že teda niektoré je z verejných zdrojov, niektoré má tie súkromnejšie zdroje, aj keď tiež sa môžeme baviť o tom, že či sú to vôbec súkromné zdroje, lebo idú stále z toho verejného zdravotného poistenia. Ale myslím, že debata je jasná, čo chcem povedať. A teda neakceptovať realitu znamená, že len vytvárame si floskulu, v ktorej sa ako keby ubezpečujeme, že ten náš názor je dobrý. Realita je taká, že tu máme dve formy zdravotníctva. V väčšine prosperujúcich zdravotníctiev sa doplňajú tieto dva systémy, ale musia mať silného regulátora. Neexistuje, podľa mňa, a nepoznám krajinu, kde by súkromné zdravotníctvo z neverejných zdrojov neexistovalo. Všade existuje, lebo väčšinou je to ako keby nejaký vyšší komfort, vyšší štandard, tak toto je v niektorých krajinách. U nás to tak nie je, idú paralelne tieto dva systémy. Skupina Agel obhospodaruje, pokiaľ ja viem, najväčší počet lôžok na Slovensku. To znamená, že to nie je
nemôžeme ignorovať takéhoto partnera. Ja nehovorím, že ignorovať. Ja sa len pýtam, že či doteraz ste ich vnímali pozitívne. A doplním tú otázku aj. Veď protimonopolný úrad od roku 2024 vyšetruje podozrenia z kartelovej dohody medzi práve Pentou a Agilom, pričom formálne sa to teda začalo vo februári 2025. Urobili razie, ktoré sa vlastne zamerali na to, že si koordinovali ceny, rozdelili si trh, a že sa mali spoločne dohadovať na cenách a objemoch zdravotnej starostlivosti ešte predtým, ako budú rokovať so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou, ktorá je najväčšia zdravotná poisťovňa, hej? Dobre, však počkáme, ako to dopadne, ešte sa to vyšetruje, nemáme ešte výsledok. Keď vám vstúpim do toho, to je presne to, prečo som hovoril, že tuto nejaké dohody, či už štát alebo neštát, by nemali existovať. To je právny subjekt a ten poskytovateľ si má vyrokovať pre seba tie najefektívnejšie podmienky. Chápem, že musí existovať nejaký rámec na báze vyjednávania, či to robí aj ambulantný sektor, alebo to poisťovka, tomuto rozumiem, ale na konci by to mal byť individuálny prístup poisťovňa, poskytovateľ. No, dobre, ak by sa toto potvrdilo, tak asi to nie je pozitívny vplyv tých finančných skupín v tom zdravotníctve, nie? No, akýkoľvek kartel znamená deformácia trhu. No, máme aj novú pokutu protimonopolného úradu, že takýto kartel tvorili laboratória. Protimonopolný úrad zistil, že sa koordinovali pri rokovaniach s poisťovňami a robili dohody o cenách. Odhalili, že to bolo aj pri verejných obstarávaniach, vymenali si citlivé obchodné informácie, rozdelili si trh a zákazníkov. Medirex, Unilab, Synlab, klinická biochémia. Jednoducho sa ukazuje, že na Slovensku súkromné firmy v tom zdravotníctve evidentne benefitujú z chaosu, slabého regulátora a slabej vymožiteľnosti práv a možno ešte aj slabých inštitúcií, ktoré by to mali trestať, vyšetrovať. Zhodnotila som to správne? Tá interpretácia konštatovania PMU určite hovorí, že teda regulácia tu chýba, alebo controlling zlyháva. A keďže controlling zlyháva, tak potom vždy dojde ku nájdeniu alebo adaptácii bypassu systému a to sú potom presne tieto momenty, kedy a ešte keď nie sú aj dáta, neviete povedať, že ako opraviť ten systém. Dnes aspoň teda v tej ústavke my tie dáta zverejňujeme, čiže tá šanca, že teraz by sa dialo niečo, čo ide mimo systému, je menšia a zmenšuje sa oproti predchádzajúcim rokom, ale áno, silný regulátor je jediná záruka toho, že štát bude mať ako keby tie opraty v rukách, a tým pádom aj diriguje, kam to chce dať. A to je aj v časti napríklad programovej vyhlášky, ktorá sa už úplne žiaľ ako regulačný nástroj vymykla. A my napríklad by sme už fakt potrebovali programy prevencie. My veľmi výrazne v preventívnych častiach... To je najlacnejšia starostlivosť, preventívna. Čiže už vidíme, že je tu problém a teda keď sa bavíme o tom, že či tá asymetria je, tak ja sme to už na začiatku pomenovali. Určite je, ale sa odburáva a naše čísla o tom hovoria, že to tak je. No, môže existovať silný regulátor, ak životnosť ministra zdravotníctva je 10 mesiacov v úrade? A rovnako šéfa štátnej zdravotnej poisťovne a podobne. Áno, kontinuita je vážny problém. Na druhej strane ja vidím skôr ten problém v tom, že nielenže kontinuita, ale potom aj zmena úplne celej filozofie po voľbách vedie k tomu, že sa opakujú chyby, ktoré tu historicky už boli robené a namiesto toho, aby sa nerobili, ale pokračovalo sa v nejakých dobre započatých projektoch, tak sa skôr hľadajú vinníci, namiesto toho, aby sa hľadali riešenia. Čiže áno, toto je, ale to nie je len u nás problém, to je problém na celom svete, že ako máte diskontinuitu riadenia, tak sa opakujú chyby. A toto žiaľ nás výrazne brzdí, preto máme DRG v takom stave, ako máme. No, tak navyše táto diskusia sa aj pri premiérovi Ficovi teraz stočila na to, že on prišiel s nápadom, že poďme urobiť z nemocnic akciové spoločnosti, čo de facto môže veľmi ľahko potom smerovať aj k privatizácii. A teda opäť mám pocit, že to úplne nevystihuje ten problém, ktorý máme, a to je netransparentnosť, silný regulátor, ako hovoríte, ministerstvo, lepšia regulácia zdravotných poisťovní, ale plus samozrejme lepší manažment nemocníc, keď vidíme, že každá politická strana si z riaditeľov nemocníc robí politické trafiky. Hej? Tak asi by to tiež tak nemalo úplne vyzerať. Neviem, zabudla som ešte niečo vymenovať? Nie. Veľa vecí ste pomenovali, že vytvárajú ako keby nerovnosť v rozhodovaní. Za mňa táto téma je taká dosť zvláštna. Na jednej strane pozrime sa na akciové spoločnosti so 100% vlastníkom štátu, nemocnice, poisťovňa, a nemyslím si, že je to problém. Čiže tu nie je... Ale nie je to ani lepšie, nie? Nie, naopak. Keď sa pozriete na akciové spoločnosti typu Východoslovenský ústav, Sicelný ústav, keď sa pozriete na Popradskú nemocnicu a podobne, tak to nie je práve, že
by som povedal, že negatívum. Čiže je to dobrý nápad? Teraz dojdem k tomu, že za mňa v prvom rade, čo treba odstrániť, je, aby sa nevytvárala strata. Lebo máme rôzne agendy splatnosti faktúr, ktoré sa neplnia, čiže veritelia dneska skoro 1 miliardu eur ako keby úverovali štát. A to sú rôzne špecializované zdravotnícke materiály a vôbec materiál ako taký v zdravotníctve. Čiže najprv musíme zistiť alebo eliminovať to, kde sa nám vytvorí strata. A potom tá právna forma by mala byť taká, a teraz nehovorím, že to je akciová spoločnosť alebo niečo iné, to nie je podstatné, ale mala by byť taká, aby štatutár niesol zodpovednosť za to, ako hospodári. A nie len v odmeňovaní jeho samotnom, ale aj v podstate naviazaní na platby z poisťovní. Čiže to KPI, ktoré tu stále spomíname, by malo byť určite viazané na obchodno-finančné plány a určite by malo byť vyhodnocované. Dneska sa to žiaľ takto úplne nedieje. Nevravím, že nejaké percento sa deje aj na strane poisťovní, nejaké málusy a bonusy, keď je plnená zmluva. Ale stále to je dosť nedostatočné na to, aby sa nevytvárala strata. A keď mi neeliminuje stratu, tá právna forma teraz v tomto momente nie je až taká dôležitá. Poďme radšej eliminovať tú stratu, a to je napríklad správnejšími rozdeľovaním zdrojov, ktoré máme, základnou sadzbou, DRG systému. Aj máme. A potom sa bavíme o tom, že ako má byť kompetentnejší manažment a zvolme správnu právnu formu. No, ako vám veľmi komplikuje alebo deformuje toto všetko, aj tú interpretáciu dát krížové vlastníctvo a teraz aj štátu, lebo štát má tiež krížové vlastníctvo, aj poisťovne, aj nemocnic a ešte aj regulátora, ale aj Penty, ktorá má poisťovňu, nemocnice a lekárne. Ako to komplikuje tento systém? Ťažko vyhodnotiť. Ako za mňa momentálne nikto si netrúfol ako keby kvantifikovať nejaký objem zdrojov, lebo to si myslím, že je veľmi, veľmi problematické. To, že štát je v nejakom konflikte zájmom, aj Penta, by sme mohli vidieť. Teraz podstata ostáva stále na tom, že ak sa bavíme o transparentnom a správnom financovaní nemocníc, tak teraz je potrebné pozrieť sa tam, kde my vidíme, že tá strata vzniká. A tá strata nevzniká u súkromníkov, tá strata teraz v tomto momente vzniká v nejakom objeme v štáte. Nevravím, že je to chyba teraz štátu, je to samozrejme nejaký vlak, v ktorý sa tu, alebo nejaký problém, ktorý sa tu samozrejme sumuje za desiatky rokov. Ale poďme sa radšej pozrieť na to, ako toto eliminovať a tým pádom vieme aj to financovanie nastavovať spravodlivejšie, napríklad voči fakultným nemocniciam, alebo teda VUCčkarským nemocniciam. A tú asymetriu poďme najprv odstrániť a potom sa bavme o tom, aké iné nástroje máme na elimináciu nejakých iných negatívnych vplyvov, ak teda sú. Ale dnes, podľa mňa, tá diskusia by sa mala primárne ako keby sústrediť na reformy, ktoré práve zefektívnia ústavnú zdravotnú starostlivosť, ale nesmie sa dávať do úzadia ambulantný sektor, a nesmie sa dávať do úzadia ešte aj samozrejme plán obnovy, ktorý hovorí o nejakých nemocničných zariadeniach, lebo my ich síce staviame, ale nevieme, že kto tam bude pracovať. Hej, no inak to ste teraz, myslím, potešili Pentu touto odpovedou, že najprv sa treba pozrieť na štát. Ale ešte jedna téma, pán predseda. Včera ústavný súd zamietol vašu sťažnosť v súvislosti so záchrankovým tendrom v roku 2019. Vy ste tam boli vtedy s hodou okolností šéfom výberovej komisie. Podľa tých podozrení mala väčšina členov väzby na víťaznú záchranku LSE a tam vlastne Úvo povedalo, že tender bol zmanipulovaný. Váš úrad dal vtedy sťažnosť spolu s Všeobecnou zdravotnou poisťovňou. Čo teraz? Podáte žalobu na správny súd? Aký bude váš postup? No, my v prvom rade od začiatku hovoríme, že úrad verejného obstarávania nemá vôbec čo posudzovať toto výberové konanie. Výberové konanie je išlo na základe zákona a nie na základe zákona o verejnom obstarávaní. Čiže to je jedna premisa, ktorá je neodškriepiteľná. A prečo to môžeme tvrdiť je, že skoro bezmála 5 rokov plus minus sa UVO zamýšľalo, ako to vôbec uchopiť a nevedelo ani samo. Čiže obratilo sa napríklad na Európsky súdny dvor, ktorému povedalo, že ale vy nie ste autorita, ktorá sa nás môže pýtať. Možno napríklad ústavný súd. A súčasne potrebovali aj znalecké posudky na to, aby vôbec vedeli, že či teda tam naozaj vzniká nejaká škoda, pretože úrad nerozhodoval o distribúcii žiadnych finančných zdrojov, čiže tam nebola zákazka, ktorá mala hodnotu. To bol len proces, ktorý následne potom bol riešený ministerstvom zdravotníctva. Čiže to je jedna vec. My sme sa obrátili na ústavný súd práve z toho titulu, že my potrebujeme rozhodnutie Európskeho súdneho dvora, pretože to je taký charakter problému, dáme to, že európsky. Dobre, čiže pôjdeš ďalej.
Určite sa pôjdeme domáhať vecnej časti, čiže nie procesnej, lebo správny súd je jedna časť, ale vecnej správnosti posudzovania tohto prípadu. A teda, keďže Ústavný súd povedal, že obráťte sa najprv na správny súd, tak to presne spravíme. Spätne, keď sa na to pozriete, tak bola to férová súťaž, keď tam bola väčšina komisie naviazaná na víťaznú firmu? Bolo tam podaných niekoľko aj trestných oznámení, bolo tam vyšetrovanie pre podozrenia z ekonomickej kriminality, NAKA tam vyšetrovať. Čiže to bol tak extenzívne pod drobnohľadom proces, ktorý nakoniec teda nenašiel žiadne pochybenia. Čiže za mňa proces tak, ako bol, prebehol tak, ako v zákone bolo na základe aj štatútu, aj teda rokovacieho poriadku správne. To, že ten proces vygeneroval systém, ktorý v dobe pandémie zachránil množstvo životov, pretože záchranná zdravotná služba suplovala primárnu sféru výrazne. A keby sme nemali kompetentné subjekty, ktoré boli vtedy vybrané, tak nám skolabuje kompletne celá zdravotná starostlivosť. Bola výrazne opretá aj o záchrannú zdravotnú službu, čiže to hovorí o tom, že to rozhodnutie nebolo tendenčné, ale bolo opreté o naozaj profesionálnych, kompetentných hráčov na tom trhu. No a teraz uplynie to obdobie, čiže je treba zase pokračovať v nejakom systéme výberu. Keď sa bavíme ale o tom v roku 2019, tak my si stále stojíme za tým, že to výberové konanie bolo urobené správne a to, čo posudzuje a hodnotí Úrad verejného obstarávania, nemá na to kompetenciu. Vy ste hovorili, že opakujeme dokola tie isté chyby, tak toto bolo 2019, teraz sme zopakovali tie isté pravidlá záchrankového tendra, dopadlo to fiaskom, generálny prokurátor podal desiatky správnych žalôb, tak tiež sme nezmenili niečo, čo sme zistili, že môže byť problém, nie? Toto je vlastne to, čo ste hovorili. Za mňa áno, keď sa pozriete na ten proces, on vždy bude vytvárať obrovský tlak. To je úplne jedno, akou formou pôjdete. Vždy tam budú hráči, ktorí budú vytvárať tlak. To sa nedá utiecť a keď sa teraz bavíme, že ale malo to ísť podľa iného nejakého režimu v poriadku, vygeneruje rovnaký problém. Vždy to bude nejaký problém. Tu je treba rozhodnúť, že... Zverejniť komisiu, to je snad taký základ transparentnosti, nie, to sa opäť opakovalo. Hej, čiže sú tam proste veci, z ktorých sme sa mohli poučiť a zasa sa to nestalo. Súhlasím v tom, že dá sa ten proces a sú odborníci, ktorí to vedia nastaviť tak, že vždy z toho bude nejaký cirkus, ale že z toho nebude až taký veľký problém. Za mňa je ale veľmi dôležité skôr to, aby výsledkom toho procesu opäť boli kompetentné firmy, inštitúcie, alebo teda proste proces, lebo však ten je štát, ktoré nám zabezpečia, že tá chrbtová kosť toho zdravotného systému, a to sú záchranky, bude funkčná 24/7. Uvidíme, ako to dopadne s tým záchrankovým tendrom, tiež, že to ešte stále otvorené. Predseda Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Michal Palkovič, ďakujem. Ďakujem za pozvanie.